No, keď predseda HZDS vyhlásil, že vyberači slotovej strany berú 15 až 30% zo štátnych dotácií i z eurofondov, predseda SNS Mečiarovi odpovedal, že by sa mal pozrieť na to, čo robí jeho dcéra a zať v štátnych lesoch. Čo tam robí? No v lese... Ja, fakt, ten najväčší zlodej najhlasnejšie kričí, odkázal šéf SNS svojmu koaličnému partnerovi a ešte Mečiarovi odporúčal, že by sa už mal zaoberať svojim posmrtným životom. To nemusel by sa pán Mečiar posmrtného života podľa mňa báť, lebo je to s ním podobné ako s Koktom, keď sa žena Koktová opýtali, že či sa nebojí, keď zomrie, že by išiel do pekla. A on hovoril práve naopak, ja sa na to doslova teším, veď tam mám plno výborných kamarátov. Znovu sa ukazuje, aké pravdivé bolo zistenie Vladimíra Mečiara pred mnohými a mnohými rokmi, keď stupňoval slovo nepriateľ. Nepriateľ, úhlavný nepriateľ, koaličný pár. Na zdravie. Pravda je to. Tak bežem. Že toto už o sebe hovoria 15 rokov. Mečiar hovorí SNS, kradnú ako straky. SNS hovorí o Mečiarovi, on kradne najviac. Toto hovoria 15 rokov. Nič nové to nie je. Ale ten výraz, že mal by sa zaoberať posmrtným životom, to je poézia. To je originalita. To ťa prekvapilo. To ma prekvapilo a potešilo a dávam to na rovnakú úroveň ako svojho času, keď pán Slota pred 4 rokmi povedal, Mečiarovi neverím, aj keď bude ležať v truhle, tak mu postrčím pod nos zrkadlo, aby som sa presvedčil, či je naozaj mŕtvý. Tu pri týchto tvrdeniach si treba... To Adam, aby sa presvedčil, kto je najkrajší. Presne na to sa, že urobí, že... Kto bude najkrajší na cintori. Ja. Ja to som chcel povedať, že keď jeden o druhom tvrdia, ty si zlodej, druhý hovorí, ty si zlodej, ano, ako ste správne poznamenali, a pritom je taká fáma o politikoch, že vraj nehovoria pravdu. Ja som presvedčený, že obaja majú 100% pravdu. Ja im verím tentokrát. No.